Ahojte, vítam vás pri junovom Tea Clube od Y2Tea. Tento mesiac bol o blended puer, alebo teda miešanom pueri. A mňa osobne veľmi potešil, pretože som dostala celý 200 gramový cake od čaju Hype. A táto produkcia tohto čaju je taká symbolická, alebo proste niečo, čo stojí za tou Y2Tea značkou. Oni tento čaj produkujú už od roku 2017 a vychádza každý rok a ja som dostala vlastne 2025. A je to raw puer, je teda blendovaný, čiže je miešaný s nejakým iným čajom. A ja už som ho ochutnala, je veľmi svieži, troška horký a po prehltnutí tam je hujan, takže vracajúca sa sladkosť späť do úst. A to je na tom veľmi pekné. A mne sa na tomto čaji páči, že tým, že si viem kúpiť aj čaj z roku 2017, tak ho viem vyskúšať, ako bude chutiť o pár rokov tento môj čaj. A tá chuť sa rokmi samozrejme, že mení a vyzerá nejak takto. A čo je ďalšia super vec na tom je, že ja som ho dostala v tom klube, ale rokmi mu tá cena bude narastať, takže to je tiež také zaujímavé. No a teším sa z toho kejku, vôbec som nečakala, že dostanem celý 200 gramový kejk, takže to je mega super. Ďalším čajom je tiež blendovaný čaj, je to puer a tento sa volá Blind Star. Je to takáto gulička 7 gramová. Dostala som z tohto iba jednu a teda ešte som ju nevyskúšala, ale píše sa o ňom, že je tam jemná slanosť, horkosť a že je to taká ako hustá polievka. Neviem si to úplne predstaviť na čaji, takže to bude veľmi zaujímavé ochutnať. Ďalšia gulička sa volá School Day. Takisto som dostala iba jednu. Je to vlastne tiež hujan, čiže po prehltnutí sa má vrátiť do úst sladkosť. A je tam, že je to, teda popisuje sa to, že je to veľmi svieži čaj a že má zbudiť sladké spomienky na naše školské časy. Sú tam ovocné a kvetinové chute. Na tento som dosť zvedavá, lebo ja mám rada ovocné a kvetinové čaje, také svieže. A do toho, keď sa ešte mám vrácať tá sladkosť, teda hujan, takže je to pre mňa veľmi zaujímavé. A rokmi má tento čaj, teda tým zrením, má byť o mnoho sladší, čiže tá hujan sa bude ako keby zvyšovať, alebo ako by som to popísala. A posledný čaj, čo som dostala, ktorý som už aj ochutnala, je táto gulička. Z tohto som dostala dvoje čaje, teda dvoje guličky. A toto už není blended puer, ale je to biely čaj, ale tiež myslím, že je blended. Nie, není. Takže toto je čerstvý čaj z Yunanu, biely čaj. A je to veľmi príjemný čaj na rána. Vrajže, teda píše sa, že je to z nedotknutelnej časti Yunanu. Neviem úplne, že či sa tam neprodukuje čaje, alebo ako si to mám preložiť ako laik. A tento čaj bol veľmi, veľmi ovocný a ja keď som ho pila, tak som cítila takú jemnú marhulkovú chuť, ale až po prehltnutí. A nepíše sa, že je tam ten hujan, teda vracajúca sa sladkosť, ale ja som to tak cítila, že keď som ho prehltla, tak mi ostala taká príjemná sladká chuť v ústach. Je to biely čaj, čiže on je veľmi slabulinky a veľmi jemňučký.
Veľmi príjemný na rána. A teda popisuje, že je to aj lacný čaj na každodenné pitie, čiže není nejaký ťažký ako na pitie, myslím, ale ani není ťažký pre peňaženky. Takže toto boli čaje v junovom klube od Y2T. Dúfam, že sa vám video páčilo, že som vám trošku priblížila, čo sú to za čaje a čo môžete dostať v takomto čajovom klube. A teším sa na vás v júlovom čajovom klube. Ahojte.